Sex? Rajc? Sex appeal? Šmrnc? Petra, brzdy, hovoríš so svojím otcom. Ten kalendár musí byť sexy. Je to kľúčové. No počkaj, ale my sme hovorili, že chceme hasičský kalendár. A my nemôžeme mať v našom hasičskom kalendári nejaké holé baby. Či, Kryša? Nie, nemôžeme. Ale ja nehovorím, že potrebujeme baby. Teda potrebujeme, ale nie v tomto kalendári. Toto je zase nejaký marketingový trik? Nie, to je logika, oci. Povedz mi, kto v našej domácnosti kupuje kalendáre? Ty alebo mama? Mama. A prečo ich nekupuješ ty? Prečo? Mama potrebuje k životu obrázky a si tam zapisuje dôležité veci. A ty? Ja? Ty kupuješ kalendáre? Nie. My do autodielne dostávame také s pneumatikami nový dezen a tak. Takže kalendáre kupujú ženy. A čo by ženy asi tak rady videli v kalendári? Mačky. Áno, mačky. No však si uvedom, ako to vyzerá u nás doma. Na záchode mačky, v obývačke mačky a kvety. Všade kvety. Dobre, je pravda, že naša mama má všade mačky a kvety, ale verte mi, o mnoho radšej by videla sexy hasičov. Naša mama? Počkaj, ty chceš, aby sme sa odfotili nahy? Ale nie úplne. No budete viac vyzlečení ako oblečení. Petra, tu v tej Bratislave si chodila na akú školu? Niečo vám ukážem. Predstavujem si to asi takto. No? Čo na to poviete? No? No, Kryšo, keď sa tak na to pozerám, však to nie je zlé. Však sú taký drsný, taký mužný, taký, ako by každý hasič mal byť. Mm-hmm. Presne. Ale ja sa vyzliekať nebudem. Ale budeš. Ja ako tvoj veliteľ ti hovorím, že sa vyzliekať budeš. Nerobíš to pre seba ani pre mňa, ale pre svätého Floriána.